Pozreli sme sa na zápas Devínska Nová Ves Čadca. Švárc Antonievský, 3, Farka Žulský, 4, Kleman Zikalský, 5, Dudáš Ibenský, 6, Bednár Gažik Viktor, 7, Jančovič Tantorík, 8, Taras Gažik Igor. K pravidlám tam upozorňujem hlavne na mobilné telefóny, takže pokiaľ ešte máte u seba alebo zapnuté, tak vypnúť a odložiť tak, aby som ich nevidel, nepočul. Ktorý sa stará o zápas Čadca Devínska Nová Ves. Ondro, ako to zatiaľ ide? Celkom dobre. Podarilo sa nám v celkom slušnom predstihu všetko pripraviť a online bežia bez chyby zatiaľ. Super. A zajtra aký zápas máš? Devínska Dunajov. Dobre, super. Tak držíme palce. Ahoj. Pokiaľ nie sú nejaké ďalšie dotazy, tak vám prajem príjemnú hru a možno čierny môžete spustiť hodinku.